Vitajte pri sledovaní seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Komárno a okolie. 5. časť začíname niekoľko kilometrov južne od Kolárova, neďaleko chráneného areálu Dropie, ktorý vidíme vľavo. V tejto časti spoznáme blízke okolie Kolárova. V predchádzajúcej epizóde sme spomínali, že tento areál je hlavným zimoviskom dropa veľkého na Slovensku. Drop je naším najväčším vtákom a je jedným z najťažších lietajúcich vtákov sveta. Vpravo uvidíme aj prírodnú rezerváciu Lohocký močiar, taktiež spomínanú v minulej časti. Podobne ako ostatné lužné lesy, aj Lohocký močiar patrí so svojím bohatým ekosystémom k najhodnotnejším prírodným územiam našej krajiny. Ponad rozľahlé polia popredkávané množstvom kanálov letíme ďalej na sever. Naším súputníkom v týchto končinách Komarňanského okresu je naša najdlhšia rieka Váh. Vidíme ju vpredu napravo. Vody Váhu na Podunajskej nížine pokojne tečú svoje posledné kilometre. O necelých 20 kilometrov v Komárne na sútoku s Dunajom ich bude presne 403. Pred nami už vidíme mesto Kolárovo. Na pravej strane nás už z diaľky víta obľúbená mestská rekreačná oblasť Čergov s mnohými malými domčekmi či malebným rybníkom. Kolárovo patrí medzi najväčšie mestá Žitného ostrova a je druhým najväčším v okrese Komárno. Žije tu vyše 10 000 obyvateľov. V minulosti bolo Kolárovo známe ako Guta. Pôvodná obec stála na ľavej strane Váhu a nazývala sa Malá Guta, respektíve Stará Guta. V historických listinách sa prvýkrát spomína v roku 1268. V 14. storočí bola založená aj Veľká Guta. Z obavy pred Turkami sa obyvatelia oboch obcí presťahovali na bezpečnejšie miesto na pravom brehu Váhu a Malého Dunaja, na Žitný ostrov. Tam, kde sa Kolárovo rozlieha dodnes. Najväčším ťahákom Kolárova sú lodný mlyn a drevený most neďaleko sútoku Váhu a Malého Dunaja. Vidíme ich pod ľavým krídlom. Kolárovský lodný mlyn už dvakrát získal prvenstvo v súťaži najobľúbenejšia turistická atrakcia v Nitrianskom kraji. Ročne ho navštívi okolo 10 000 obdivovateľov. K mlynu vedie najdlhší zastrešený celodrevený most v Európe. Tieto unikátne technické pamiatky sú súčasťou múzea vodného mlynárstva. V ňom spoznáte krásu i náročnosť mlynárskeho remesla. Či uvidíte jeden z prvých strojov na pletenie rybárskych sietí na svete. Vľavo pod krídlom vidíme sútok Váhu a Malého Dunaja. Tieto dve rieky spolu s Dunajom na juhu vytvárajú rozľahlý Žitný ostrov. Je najväčším riečnym ostrovom v Európe a najväčšou zásobárňou kvalitnej pitnej vody v strednej Európe. Zároveň je najúrodnejšou oblasťou našej krajiny, označovaný aj ako obilnica Slovenska. Ešte v Kolárove sme preletom ponad Váh opustili Žitný ostrov, ktorého východnou hranicou je práve Váh. Jeho vernou súputníčkou je červeno značená cyklotrasa Vážska cyklomagistrála, spájajúca pozdĺž Váhu viaceré významné mestá od Komárna až po Žilinu. Cesta Váhu je však oveľa dlhšia. Pramení pod národnými symbolmi Kriváňom a Kráľovou hoľou. Biely Váh spod Kriváňa a Čierny Váh spod Kráľovej hole sa zlievajú pri Kráľovej Lehote na Hornom Liptove. Ďalej Váh tečie Liptovom, priberá vody Oravy, Turca či Kysuce. Cez Považské Podolie priteká až sem na rozľahlú Podunajskú nížinu. Letíme približne 23 km severne od Komárna v blízkosti hranice Komárňanského okresu. Práve oblietame obec Komoča, ktorá už leží v susednom Novozámockom. Na hranicu okresu sme si prileteli obzrieť sútok Váhu s ďalšou významnou riekou, Nitrou. Vidíme ho vpravo pred nami. Pohľadom doprava a dozadu ľahko odhalíme, že vody Nitry sem boli dovedené umelým kanálom. Udialo sa to v 60. rokoch 20. storočia. Pod nami vľavo vidíme unikátnu riečnu pláž na ľavom brehu Váhu. Priľahlý kemp je preslávený legendárnymi letnými párty so strhujúcou atmosférou. Pred nami na druhom brehu Váhu vidíme najsevernejšiu obec okresu, dedinu Mládeže.
Jej názov, ako aj pravouhlé usporiadanie dávajú tušiť, že bude mať odlišnú históriu, ako býva zvykom. Dedina bola založená ako úplne nová v roku 1949 a je najmladšou samostatnou obcou Slovenska. Bola postavená v období povojnového budovateľského nadšenia mládeže. Ak sa vám v hlave vynára istá podobnosť s traťou mládeže medzi Hronskou Dúbravou a Banskou Štiavnicou, nie je to náhoda. Práve v mysliach tamojších brigádnikov vznikla myšlienka vybudovania vzorovej poľnohospodárskej obce. Odvodnili pustatinu neďaleko Kolárova, postavili domy, roľnícke družstvo a nová obec bola onedlho na svete. Popri bežných činnostiach sa v dedine mládeže venovali aj experimentálnemu pestovaniu ryže. Medzičasom sme sa opäť priblížili ku Kolárovu. Vľavo vidíme známy sútok Váhu a Malého Dunaja. Ešte dodáme, že pokojné vody oboch riek sú rajom pre rybárov a stoja za nezabudnutelnými úlovkami a zážitkami. Prilietame nad centrum mesta. Od skorej jary do neskorej jesene víta okolo idúcich množstvom zelene a záplavou farebných kvetov. Jeho ozdobou je impozantný rímskokatolícky kostol na nebovzatia Panny Márie. Bývalý miestny cintorín, dnes park svätej Rozálie so sakrálnymi pamiatkami a veľkým parkom poskytuje možnosti na oddych, prechádzky a relax. Opúšťame Kolárovo, najsevernejšiu časť komárňanského okresu, a mierime na juh. Pod nami a všade navôkol sa rozliehajú šíre polia žitného ostrova. Práve na nich sa rodia bohaté zlaté klasy obilia, z ktorých sa neskôr zomelie múka, základ chleba nášho každodenného. Pomyselným odhryznutím si z čerstvého a voňavého chlebíka upečeného z múky zomletej v kolárovskom drevenom lodnom mlyne túto epizódu končíme. Naše objavovanie krás okolia Komárna bude pokračovať preletom ponad najúrodnejšiu oblasť našej krajiny. Obilnicu Slovenska v ďalšej časti seriálu.